Pred časom sa nám do redakcie ozval pán, nazvime ho Viktor, s prosbou o pomoc. Vzhľadom na rôzne okolnosti si v čase jeho dospievania nedokončil základnú školu. Po 30-ke sa Viktor opäť pohrával s myšlienkou nastúpiť do školy a doplniť si nielen základné, ale aj stredné vzdelanie. No takmer 2 roky sa točil v začarovanom kruhu. Býva v Šali, má manželku, deti a problém. Chýbajú mu osvedčenia o absolvovaní škôl. V prvom rade základnej. Podľa slov Viktora môže byť človek akokoľvek slušný, uvedomelý a zodpovedný, no pokiaľ nemá vzhľadom na okolnosti, ktoré nemusia nikoho zaujímať, aspoň minimálne vzdelanie, spoločnosť mu nedovolí byť plnohodnotným človekom a postarať sa o to najvzácnejšie, o rodinu. S odstupom času som zistil, že to nie je také ľahké. Keď som sa snažil na úradoch, či už formou mailom alebo ostatných vecí písať, tak som narazil na jednu stenu, kde vlastne si ma posúvali z jednej odpovede k druhej. Minulosť má v prítomnosti svoje následky. Viktor vie, že sa v minulosti dopustil mnohých chýb, no je ideálnym príkladom toho, že ľudia sa môžu zmeniť v dobrom. Že to veľmi potrebujem pre svoj život, lebo ako normálny človek, keď chcem žiť, tak chcem aj svojej rodine priniesť zárobok, ktorý bude to naozaj hodný. Pre mňa ako otca, ako toho, ktorý živí moju rodinu, veľmi ťažké zvládať tieto podmienky, aj platiť exekútorov a takisto nájsť si zamestnanie, ktoré by mi vyhovovalo, aby som zaplatil všetky tie účty v tomto štáte. Žiadosti Viktora putovali cez ministerstvo školstva, krajský školský úrad v Nitre až po spoločný školský úrad v Šali. A tak sa začal jeden bezvýsledný kolotoč. Som dostal takú odpoveď, aby som sa obrátil na svoju školu, kde som vlastne chodil na základnú. Táto škola sa zmenila na športovú školu. A tým pádom sa zmarila ďalšia šanca dokončiť si základné vzdelanie. Odpovede z úradov obsahovali rady, aby sa Viktor obrátil na inú školu vo svojom okolí, nakoľko by mu ktorákoľvek škola pomôcť mohla, avšak žiadna nechcela. Tak by som bol rád, keby sa v budúcnosti možno ministerstvo školstva zamyslelo nad touto otázkou a takíto mladí ľudia, ktorí možno spravia nejaké chyby vo svojom živote, ale mali možnosť sa zaradiť naspäť do života a mali možnosť uživiť svoje rodiny a mali možnosť naozaj byť vyrovnanými ľuďmi medzi ostatnými. A tak sme v mene televízie zavolali na základnú školu v Šintave s prosbou o pomoc. K Viktorovi sa pred rokom dostala informácia, že škola takýto kurz už nerobí. Tento rok ho však pre vyšší záujem opäť otvorila. Tak sa z Viktora stal z minúty na minútu vysnívaný žiak základnej školy. Na našu školu sme prednedávnom prijali niekoľko absolventov, medzi iným aj pána, ktorý sa domáhal už v predchádzajúcom období, aby mohol doštudovať základnú školu. Naša škola, tak ako mnohé iné školy, mohla otvoriť toto vzdelávanie práve preto, že to umožňuje dneska školský zákon. Žiaľ, mnohé školy sa do toho nedávajú. V tomto roku sa prihlásilo na kurz 6 záujemcov. Verím, že to úspešne ukončia a my im poskytneme všestrannú pomoc, aby to urobili. Táto škola je zrejme skutočne kráľovská a v ďalekom okolí jediná, ktorá kurz zabezpečuje. Rozhodnutie riaditeľa dalo týmto ľuďom novú nádej do budúcnosti. Otázkou ale je, odkiaľ má bežný občan vedieť, ktorá škola kurz otvára a takto závažný problém vyriešiť sám. Prečo o tom väčšina základných škôl nechce ani počuť? Je to skôr, by som povedal, taká filozofická otázka spojená s personálnym a najmä teda tým ekonomickým prepojením, pretože si to vyžaduje teda určité náklady. Keď teda tých žiadostí by bolo viacej, tak môže rozhodnúť aj teda zriaďovateľov po dohode s riaditeľmi školy, že by sa takýto kurz uskutočnil aj treba na školách, keď zoberieme konkrétne v našom meste, tak v našom meste. Michaela Gálová, televízia KREA.